Takže pre tých, ktorí ma nepoznajú, ja som pán profesor Pipík. Na tejto škole som známy svojimi učebnými metódami. Šalala. Začnem vtipom. Dvaja starčekovia sedia na lavičke v parku a krmia kačičky. A v tom jeden povie: vieš ty čo? Ja sa už cítim ako také malé bábätko. Chodím doma po 4, nosím protézu, dokonca aj umelý chrup. A pointa je v tom, že príde Oluba osere mu jeho nové biele sako. Tále pozor. Ideme sa učiť. Tuto v tejto klietke mám malé agresívne modré hovedá. Vedia vycítiť človeka z IQ pod 50. V tom prípade chytia hlupáka za uši a ťahajú ho. Útočia na oblasť semeníkov a zátilku. A tu sú! To sú malé Kristínky. Ale sa smejte, kokoci malí. Teraz ich vypustím. Som zvedavý, či sa budete smiať. LOL. Vy sprostí malí kripli. Paťo, synek má 61. Nie, obraz nie, tam môj obraz nie. Na budúcu hodinu domácu úlohu nemáte. Synek má chvost. Nestíham trénink. Nechápem, na čo na slovné prestrelky so zelenými hajzlami musíme nosiť metly. Takže vám prajem veľa šťastia v nadávaní. Debili. Hovieda. Počkaj chvíľu, tu máš list. List od Kolmana. Ja, Ľudo Kolman, vám píšem nové nadávky na slovné prestrelky. Kripel, Lajoš, Škúlo, Bizub. Takisto máme nový terč posmechu. Kto je tým terčom? Stano? Bk. Máme aj nové nohy. Bravčové? Kurácie. Mojim nohám sa každý bude smiať. A podľa mňa sú aj tak morčacie, husacie alebo kačacie. Takže sa nevychváluj, prasiatko. A teraz ma počúvaj, kým. Za to, že sa válam v blate, nemusím byť ešte prasa. Ty koň! To je urážka koňa. Grcaj Tamáše. Tamáše, táto pošlem Julke. Talien, zhlboka dýchaj, pieder. Ideme za profesorom poslušným, ten nám dá lieky a ešte nás aj povzbudí. Tu máš vedro. Za mojich časov sme vyhľadávali slimákov kvôli hladu. Pár grcov to nemôže odrovnať Speedy González. Čo sa nám vlastne stalo, inžinieri?
Ale Stano zas každého provokoval. Konkrétne kým? Nazval ma koňom. Urážka koňa. Pán profesor. Ja viem, že som koň, ale nemusel by mi to dávať každý človek na oči. Ako kôň mám svoje zásady, hrdosť a česť. A od Stana ma to fakt bolí, lebo je to prasa. No prosím ťa, ja som také tiež zažil, keď som vyhral súťaž spieraníc so zlomenými vretenými kostiami. A Stanley Cup ochrnutý. Wow, vy ste môj hrdina. To je strašné. Ale prosím ťa, nebuď citlivka. Nič nevydržíš. A kým ty je buď smutná, vieš náhodou krásne rdžať. Vážne. Že chlapci, že krásne rdži, kým. Za rdži. Paráda. Ty to dotiahneš veľmi ďaleko. A jedného dňa vyhráš veľkú pardubickú.